Čaute ľudia, naše meno sú Ochutnávky Sero a vítam vás u našho prvého videa, kde vám ukážeme, ako budeme ochutnávať nejaké veci. Teraz začíname štiplavou pizzou, mexickou s chili medom. Máme tu mexickú pizzu, ktorá je plus štiplavý med a sú tu ešte štiplavé salámy, takže ideme ochutnávať. Vyvádzame našho tajného hosta, ktorý nám ohodnotí túto pizzu a napomenete k tomu Peter Sladaček, a.k.a. Steky. Dobre, takže dáme si taký malý pohovor. Čo myslíš, koľko to od 0 po 10 čípoš? Čípoš. Dobre, vidím tam jalapeno. Jalapeňes. Jalapeno. A ešte aj takú omáčku chili medík. A ešte aj pepperoni. Takže bude to celkom štipovať, takže ešte keď si náš tajný host, tak ja niečo povedať o sebe. No ja som Šteky, ja vychádzam do srdca. No, vidím. A vy, To stačí, dobre. Takže idú sa ešte naši ďalší, teda ochutnávači. Bruno, poď sem. A Bober. Takže každý si dáte jeden kúsok a zberiem bez jalapeno. A few minutes later. A bez mlieka ideme. Dobre, no milk. No, ja mám mlieko. No čo chlapci? No, vaše reakcie? No, No počkajte. Zatiaľ dobre. Zatiaľ dobre, za mňa. no uvidíme. Dobrá. David. Dobrá. Steky. Dobre. Dobre. Už som vám povedal, že je to veľmi dobrá pizza, hlavne aj testo, sír, mlieka, dobre, aj ten štiplavý med tam hraje veľmi dobrú rolu a som zvedavý na čipoš. No. Takže aké je to štiplavé? No teraz, Robko. No ako, už to tam cítim. OK. Hodnotím 4 z 10. Dobre, ty? Štiplavosť 7 z 10, ale Štiplavosť, dobre. chuťovo 10 z 10. Dobre, štiplavosť? 3, 4, 10. 4 z 10, OK. A chuť, 10 z 10, dobre. No a Štiplavosť? štiplavosť je takých 4 z 10, lebo vás ešte upozorím, že budeme dávať OK. 3-krát spicy wood, tak alebo štiplavé mačky. No a hlavne, tak chuťovo je to 7 z 10, tak štiplavé 4 z 10. A táto pizza aj s pizzou na Apple, tam príde 7 z 10. To je všetko ľudia, pustite si naše video a dajte hlavne like a odber a aby sme mali 150 a budeme mať zaujímavé video. Čaute.